Všetko sa dá, iba treba chcieť. Dokáže vám to aj nasledujúca reportáž zo skorého rána na plavárni v Dolnom Kubíne. Na prvý pohľad to môže človeka naozaj poriadne zmiasť. Ak by ste sa po preflámovanej noci ocitli dnes nad ránom na plavárni v Dolnom Kubíne, možno by sa vám zdalo, že ste to trošku prehnali. Kajakári od divokej vody uprostred bazéna, vidíte dobre, túžba chlapcov z Oravy je byť ako Martikán či Hochschornerovci, čo na tom, že majú skromnejšie podmienky. Celá slovenská špička chodí do Austrálie a do arabského sveta a my máme arabský svet tu v Dolnom Kubíne. Do stredu bazéna si natiahnu bránku a potom okolo nej už len krúžia. Voda je voda, vždy je lepšie trénovať na plavárni v teple ako vonka na zime medzi ľadmi. Dá sa tu natrénovať protivodky, eskimácky obrad, pádlovanie, šprinty nejaké, rýchlosť. Kým chalani v bazéne tvrdo makajú, prekvapení návštevníci iba nechápavo pozerajú. Je to veľmi zaujímavé a vtipné a hneď ako som sem prišla, tak som sa na tom smiala. Vyzerá to veľmi čudné, ale asi to potrebujú tí chalani, ak chcú byť dobrí. Či netradičné zimné tréningy pomôžu, sa uvidí o pár mesiacov na majstrovstvách sveta juniorov. Z Dolného Kubína Ľubo Fronko, televízia Markíza.